Mnohí učitelia, keď sa pripravujú na prechod na slovné hodnotenie, tak majú trochu takú obavu, že či to budú vedieť písať, možno si kladú otázku, že a o čom tam vlastne budem na konci školského roka v tom súhrnnom slovnom hodnotení písať o tom žiakovi. Tak chcem vám dať vymenovať niekoľko takých bodov alebo námetov, o čom všetkom by v súhrnnom slovnom hodnotení mohla byť reč. Tak, za prvé, mohol by tam byť nejaký opis dosiahnutej úrovne vedomosti žiaka. Ten žiak ide obrazne povedané po nejakom rebríku, napríklad v tej angličtine, ide od úplného začiatočníka cez mierne pokročilého a tak ďalej. Čiže môže tam byť nejaká konštatácia, na akú úroveň sa dostal. Môže tam byť spomenutá miera naplnenia vytýčených vzdelávacích cieľov. Pre ten školský rok boli vytýčené nejaké vzdelávacie ciele pre žiakov v danom ročníku. A učiteľ môže popísať, ktoré z tých cieľov žiak splnil, ktoré splnil čiastočne, ktoré nesplnil. Môže tam poukázať na silné, slabé stránky toho žiaka v danom predmete. Môže poukázať na oblasti, v ktorých má žiak isté rezervy, zároveň s nejakým návodom, ako sa môže zlepšiť alebo na čo by sa mal zamerať. Môže sa učiteľ vyjadriť k akémusi trendu žiakových výkonov v danom predmete. Pokiaľ toho žiaka učím už niekoľko školských rokov, tak viem porovnať jeho tohtoročný výkon s vlaňajším a predvlaňajším a môžem konštatovať, že sa oproti vlaňajšku zlepšil alebo že sa prekvapujúco zhoršil, teda môžem nejako okomentovať ten trend. Môžem vyjadriť svoj názor na to, či žiak využíva naplno svoj potenciál. Niekedy tí žiaci môžu byť veľmi bystrí, takže on keby vlastne sa len trochu snažil, tak z tej matematiky bude mať jednotku, ale z nejakého dôvodu na to proste kašle a má dvojku. A tá informácia, že ja si myslím, že ty by si kľudne mohol mať jednotku, keby si chcel a trochu sa tomu viac venoval, to môže byť užitočná informácia aj pre toho žiaka, aj prípadne pre jeho rodičov. Môžem sa vyjadriť k tomu, ako ja vnímam motiváciu toho žiaka a či sa mi javí, že o ten predmet má alebo nemá záujem. Môžem sa vyjadriť k jeho aktivite na hodinách, že či bol alebo nebol na hodinách aktívny a či spolupracoval s učiteľom tak alebo onak. Môžem sa vyjadriť k tomu, ako si žiak priebežne plnil povinnosti súvisiace s tým predmetom, napríklad či si nosil pomôcky na hodiny a tak ďalej. Môžem sa vyjadriť k jeho výsledkom v predmetových súťažiach, ak učí matematiku a ten žiak sa zúčastnil na matematickej olympiáde, môžem nejakým spôsobom oceniť jeho účasť alebo dobrý výsledok v tej olympiáde. A vlastne len jediná vec je zo zákona predpísaná, že musí byť v tom súhrnnom slovnom hodnotení obsiahnutá, a to je informácia o tom, či žiak v predmete splnil požiadavky na postup do vyššieho ročníka. Keďže pri známkach to máme jasne definované, 5 znamená nesplnil, od 4 hore znamená splnil, ale pri slovnom hodnotení by to nemuselo byť jasné, keď tam bude napísané, že nedosiahol výchovno-vzdelávacie ciele, jeho výsledky boli slabé a tak ďalej, tak by nemuselo byť z toho jasné, či je to ako keby na úrovni tej 4 alebo už 5, tak tam musí byť explicitne napísané, či splnil alebo nesplnil požiadavky na postup do vyššieho ročníka. Takže ako vidíte, ja som vymenoval asi 10 vecí. Je vlastne toho veľa, o čom my v tom súhrnnom hodnotení môžeme písať. Skôr je tu opačný problém, že my nemáme kapacity a možno ani miesto na vysvedčení, aby sme o všetkých tých veciach, o ktorých som hovoril, pojednali. To znamená, musíme sa nejako rozhodnúť, ktoré z tých vecí v tom slovnom hodnotení spomenieme a ktoré možno nedáme do toho súhrnného hodnotenia, ale povieme ich žiakovi ako keby tak neoficiálne mimo.